Predstav, že existujú ľudia, ktorí sa narodili na Vianoce a teraz sa ideme spýtať, že či sú šťastní z toho alebo nešťastní. Totiž to my sme si uvedomili, že ľudia, ktorí sa narodili na Vianoce, tak jednoducho ich ten Vianočný sviatok viacej zomelia ako poteší. A to majú vlastne doma. Prepáč, hovor. Preto sme divákov vyzvali, aby sa nám ozvali všetci tí, ktorí majú práve v dátume narodenia 24. december. Ozvalo sa nám 300 divákov a z nich vítame aj niektorých u nás v teleráne. Poďme na to, začneme teda dámami Ivetka Karak na Vianoce oslavy, narodeniny. No, v rámci GDPR, ani nebudem hovoriť, pekne dobré ráno. Dobré takisto ráno. Aj Natália Gažijová, ktorá naslala na narodky, respektíve na Vianoce teda tiež bude slaviť narodky. Dobré ráno. Ahoj, dobré ráno. Ale spolu s nami aj Ondrej Ondovčík a jeho dcera Alžbetka, pretože vy tiež na Vianoce oslavíte svoje narodeniny. Ahojte, dobré ráno. Vítajte medzi nami. Rozhodli sme sa, že v Teleráne vám vystrojíme takúto oslavu, pretože zrejme tú tradičnú úplne nezažívate, ale povedz Ondrej, ty aj s Alžbetkou pochádzate zo Sečoviec, prihlásila vás manželka tvoja do Telerána. Spískala to ona, takže jej sa potom musíš poďakovať. Ale otázka znie, ako oslavujete narodeniny počas Vianoc? No my sa už tešíme tak 5 dní dopredu, lebo malička už čaká, kedy bude to 24. Takže my ako ráno staneme, dostane hneď darčeky na narodeniny, aby nebola ochudobnená. No a čakáme potom už na toho našeho Ježiška, ktorý donesie ďalšie darčeky. A oslavujeme od toho 23., kedy aj svokor oslavuje narodky, až do 7. 1., kedy sa mi narodila druhá dcerka Tereska, takže oslavujeme v kuse. Vy to máte veľmi týždeň, náročné, no, dva týždne. Náročné dva týždne. Dostáva Alžbetka darčeky ráno práve preto, lebo ty, keď si bol malý, tak si ich nedostával, alebo? Tak ja, keď som bol malý, tak sme ich dostávali tak naraz všetko, ale keďže ona čaká už od rana, že už máte narodeniny, tak sme sa rozhodli, že dáme to ráno. A potom oslava je hneď na ďalší deň u svokrovcov, na ďalší deň u našich rodičov a už to ide až do toho 7. Až aj troch kráľov treba oslaviť, keď tam tak máte jasné. Veľmi sa mi páči, že ste to takto poňali a neukratili ste Alžbetku o narodeninový deň. Alžbetka, na ktoré darčeky sa tešíš najviac? Narodeninové alebo ty od Ježiška? Na narodeninové. A aj vieš, čo dostaneš? Niečo si zažilala? A čo? Hodinky. Hodinky. Teda, počkaj, ako s ručičkami či digitálky? Či také, kde bude displej? Naozajstné hodinky. Teda, to už sú vážne veci. To už ste sa v škole učili, že? Čas. Perfektné. Natálka rovnako v občianskom, teda 24.12. Aké to je? Lebo podľa mňa moja mama je napríklad Eva a častokrát mi až večer napadne, že ja musím mame napísať, zavolať, lebo, alebo tak, keď nie sme spolu. Čiže viem, že asi aj na tých narodeninových zabudajú. Tak som rada, že sa nevolám Eva, že to není všetko v jeden deň. To bolo hardcore. Ale zase mám brata Adama. Čiže tam sa to, ale tak určite tá oslava není s balónmi, teda balóny na Vianoce nie sú ani nič podobné, ale tak v kruhu tej rodiny a najbližšej a teda priateľov až na Silvestra alebo teda potom neskôr. A spomenú si tí ľudia vôbec v tom svojom vianočnom zhone a rozpoložení, že a ešte niekto sa tam najná? Tí najbližší ľudia, jasné, že áno, tí si spomenú, ale už taký vzdialenejší, už je to ťažšie. Veľakrát mi píšu 2-3-4 dní potom, že všetko najlepšie dodatočne, ale tak človek si na to zvykne, že tak toto k tým narodeninám patrí a tak toto je. Lepšie neskoro ako nikdy. Tak. Tešiť sa treba z každého dňa. Ivetka, ty máš v dátume 25. Znamená to pre teba, že si sa vyhla Vianociam a tým pádom narodenina oslava je taká riadna, ako mávame my, čo sme sa nenarodili počas Vianoc? Ani nie. Pravže rodičia to dali všetko dokopy. Aha. No lebo povedali, už je napečené, už máš navarené, napečené, alebo tak čo? Keď som chcela oslavu s kamarátmi, tak väčšinou chce byť každý s rodinou. A raz som mala oslavu 23. a to som pokazila každému Vianoce. Lebo potom nebola dali už potom 24. Sme to troška prehnali. A zvykneš to potom ešte nejako dodatočne oslaviť? Raz som to skúšala na Nový rok, ale to nikto neprišiel, lebo už už sme väčšinou takí starší a každý chce byť s tou rodinou. Tak už som rezignovala, už nerobím oslavy. Aha. No toto je najhoršie, že aj by možno vám rodičia kedysi chceli vystrojiť nejakú oslavu, aj by ste si chceli vystrojiť oslavu, ale jednoducho to nejde, lebo ľudia musia byť tedy s rodinami, no na tie vaše. Ale ide. Alžbetka oslavuje, pozor. No, tak ale dobre, ale a spraví party, vieš, no nemôže spraviť party pre kamošov zo školy, že prídite všetci, lebo kto príde 24. nie na party. Tak zvláštne je vidieť na Vianoce balóny a happy birthday. Áno, happy birthday okolo seba. No a práve preto sme sa rozhodli my v Teleráne, teda, že vám jednu takú vystrojíme, lebo vy ste celoživotne ukrátení o to a sme veľmi šťastní, že ste sa... A ideme spievať?
Ja spievať? Áno. Proste, máme tu herečky, ktoré by nám mohli pomôcť. Áno, babi, poďte nám prosím pomôcť. Happy birthday potrebujeme zaspievať. Veľa šťastia, zdravia? Áno. Dobre. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milí oslavenci. Veľa šťastia, zdravia. Ďakujeme veľmi pekne za tú pomoc. Máme pre vás aj spoločnú tortu, potom ju môžete symbolicky naraz fúknuť, ale máme pre vás aj špeciálne narodeninové balíčky pre každého jedného z vás. Obsahujú množstvo zaujímavých vecí, ale jednou z takých tých zaujímavých, čo ma zaujalo, je ročné predplatné na Vojo, takže môžete pozerať o 106. Je to tak. Ďakujeme. No, ďakujeme vám, že ste prišli, že ste merali tú cestu do Telerána aj vašim rodinným príslušníkom, ktorí sú tu spolu s nami. Hej. No a teraz, prosím, niečo si želajte. Alžbetka, zavri oči, niečo si želaj. Aj niečo prezradte, čo si želali, kto nie ste poverčiví. A nech sa páči, poďte naraz fúknuť sviečky. Aha. Tak vás oštartujeme. Dáme si, že 3-4 a môžete ísť na to. Dobre. Takže 3-4. A ešte. Alžbetka, ešte záber. To stoje. Pozor na vlasy a poď. Ešte. Super, je to tam. Veríme, že sa vám splnia všetky želania. Želáme vám hlavne zdravie aj my z Telerána a aby ste boli hlavne spokojní, aby ste mali stále úsmev na tvári.